prednáške alebo prezentácii povedať niečo o Ayurvede ešte v takom širšom kontexte vlastne vo vedách, ako sa vlastne také úvodné časti, ktoré vlastne každý väčšinou tak preskočí a ide ďalej, tak ja som práve tú časť tak nejak podrobnejšie trošičky. No Ayurveda, ako sme už počuli, to čas Atharvavedy, jednej zo štyroch základných vied, ktoré sú tá Ergaveda, Yajurveda, Samaveda a Atharvaveda. Je to veda o živote, tiež počuli vymenie bytia, alebo ešte jednoduchšie je to taký návod na použitie v podstate pre ľudí, ako žiť v rovnováhe so sebou samým. Vedy sa považujú, ich vznik teda, že nie sú vymyslené ľuďmi, ale boli vlastne zjavené v meditácii, tedy veľmi vyspelým duchovým bytostiam a boli zapísané formou tých sútier, čo bolo vlastne zústené veršovaný zápis. A samotné teda pochopenie mohli len tie osvietené bytosti, to plné pochopenie toho, že čo sa tým myslelo. Vedy ako celok sú vlastne určené hlavne pre ľudí, ktoré vlastne ako jediné tvory na Zemi sú schopné dosiahnuť osvietenie a návrat akoby k Bohu z fyzického tela. Z žiadneho iného tela to nie je možné, akoby teda nižšie alebo z iného. Viera nemôže dosiahnuť osvietenie. A tie vedy vlastne slúžili na to, aby bol možný ten návrat vlastne k Bohu. Samotná Ayurveda, ktorá mala tú funkciu akoby zdravotnú, tam bola, to nebol cieľ akoby tej Ayurvedy. Ona mala len slúžiť na to, aby ľudia boli v dobrom fyzickom stave a mohli sa venovať, teda nestracovali energiu a mohli sa venovať tej duchovnej činnosti, či už yoga, tantra a iné mystické techniky. V súčasnosti sú tie informácie o Ayurvede, ako o tých iných vedách už vlastne ľahko dostupné všetkým, čo je aj dobré, aj zase je to niekedy na úkor samozrejme kvality a tak, lebo niekedy to bol vždy nejaký guru, ktorý mal tých svojich žiakov a oni nemohli svoj voľne nejakú prax vykonávať, asi nikto vyhľadu tak, že... Čiže tá úroveň či duchovná praktická vtedy musela byť už dosť vysoká, aby to mohlo niečo robiť. Vlastne aj súčasne by ten ayurvedický poradca, ako sa dá nazvať, by sa mal zaujímať ayurvedu v tom širšom kontexte, čiže aj o astrológiu, vastu, dajme tomu, jogu, tantru, čokoľvek, proste šir, akože nie len tú časť, tú zdravotnú, akoby tú stravu, dajme tomu. Aby hlavne z toho dôvodu, aby vedel tým ľuďom, ktorí za ne prídu, vysvetliť, že prečo vlastne tie choroby vznikajú, prečo sa niekomu tie situácie stále stávajú a niekomu zase nie, a teda aké poučenie si on z toho má zobrať, dajme tomu vysvetliť mu, že teda tá doba liečenia nie je ako pri západnej medicíne, kde sa to napríklad vylieči, dostane lieky a pokračuje v tom svojom predchádzajúcom živote aj so svojimi chybnými krokmi. Toto je vlastne zmena v podstate do konca života. Je to, ako sa vraví, je to umenie bytia, že vlastne ten život sa musí tomu človeku zmeniť. Iné proti tej západnej medicíne je aj to, že aj samotné liečenie prebieha teda inak. Že nedostane tie lieky nejaké po určení diagnózy, že ten človek ani nevie, aké je v podstate liečenie, čo to je, dostane proste nejaký recept, vylečí sa a už to nerieši. Tu je to inak. Ayurvedický poradca, ako som to nazval, vlastne človeka lieči len to svojou radou, svojím spôsobom. To samotné vyliečenie musí spraviť ten človek. On musí naštartovať jeho, ten imunitný systém vlastne,
vlastní. A on musí spraviť všetky kroky na to, aby sa vyliečil. Nedostane tú tabletku, ktorá to spraví bez jeho príčinenia. Je to len a len na ňom a ten ajurvedický liečiteľ to teda len radí. A musí tam, je tam veľký vplyv do samoliečenia vlastne, že ten človek musí tie kroky spraviť sám. Chcem som ešte povedať k tej filozofii stvorenia, čo je vlastne tam tá sánkia, niekde si bola tá sánkia. Je to v podstate ateistická, dualistická filozofia. Ja ju trošku budem spájať s tým hinduistickým vysvetlením, zase aby sa tam spomenuli aj tie historické také zase súvislosti. Neviem, či si spomínate, ja budem to od Igora knižku. Pavel raz doniesol ten plagát, ak sa pamätáte. Kde samotné to stvorenie začína. Je to samotná sánkia znamená, buď sú dve vysvetlené procesy, bude to doslovo poznanie pravdy, alebo počítania čísl, akoby numerov hovoriacím. A je to z dôvodu, že je tam o 24 tatvických princípov stvorenia. Ako prvá sa uvádza Puruša a Prakrti, prvá, druhá, teda Puruša a Prakrti. Puruša je vlastne akoby univerzálna duša, je toto božské vedomie, ktoré je ale bez pohybu, bez vlastností. Uvádza sa ako, že to je taký nemý svedok, je to mužský princíp. A samozrejme je úplne neprejavený. Nič sa s ním nedie. Prakrti je prvotná hmota, príroda, v podstate formuje vesmír, mení sa, je to v podstate tá energia, je to ženský princíp, je to vlastne kozmická vena, matka, šakti. Oni spolu sú neoddeliteľné, tieto dva princípy. Sú úplne svoje rovnováhe, nič nimi prevažujúce a ich prvý prejav je kozmická inteligencia má vlastne. V tejto inteligencie ďalej vzniká ego, alebo teda tá identifikácia sa, to je ahamkára, sa to v sanskrite, ktorá oddeluje vlastne jednotlivé časti toho univerzálneho vedomia do jednotlivých bytostí. Umožňujú tým bytostiam ako sa niekedy hovorí, že všetko je z Boha, že všetci sme spojení, ale práve to ego nám umožňuje sa vnímať ako jednotlivé. A dovoluje nám konať v podstate samostatne. Lebo na tej akoby najvyššej forme, to ešte keď bolo len Vishnu, Brahma, tak vlastne nikto netvoril, lebo v podstate ten Boh najvyšší, ten Vishnu, bol považovaný ako jediný tvoriteľ a nikto si nedovolil tvoriť a konať tieto veci, akoby, no, čokoľvek svojím spôsobom. On, aby to umožnil, musel obaliť ich tým falošným egom, aby sa cítili každý ako svojím spôsobom Boh a dovolil si konať. To je z toho hinduistického. Ego sa ďalej člení do troch kozmických kvalít gún. To sú vlastne. Ja bych tady ešte doplnil k tomu ahamkára. Goli Bráčkut toto nazývá nepsaný, netištěný občanský průkaz. Průkaz identity. Je to stejné. Jak A pak dáš jako Bráčkut. Já tež se k tomu vrátám, trošku vrátím. No, to ego se vlastně dělí na ty tři kosmické kvality. To je vlastně zase ta sattva, rajas a tama. Sattva je to vlastně jas, čistota poznání. Farba by to bola biela a Boh je presne Brahma ako stvoriteľ. Rajas je aktivita, pohyb, konanie, farba červená a Boh by bol Vishnu, čo je ochranca, ale udržovateľ.
A tam nás to je nejaký zrostá hmota, farba čierna a bohužiaľ šiva, ničiteľ. Aj tieto kvality sú zase neoddeliteľné. Ako píše Zora Kovalová v svojich knižkách, sattva a tamas sú dve strany tej istej mince a rajas je sila, ktorá to mincov háže a teraz dopadne na jednu alebo na druhú stranu. Čiže všetko, čo bolo stvorené, má nejaké trvanie a nutne bude aj zničené, čo sa týka na prejavenej fyzickej úrovni. Vedomie nevzniklo ani nikdy nezanikne, je večné. Lebo je to vlastne tá oddelené, to je vlastne to božské vedomie, ktoré je oddelené iba od Boha a vlastne iba tým egom sa oddeluje od toho. Čiže to sa nedá vlastne zničiť. A to je považované aj to, keď sa vraví ten návrat domov alebo k Bohu, je vlastne toto. Že sa zbavíme týchto všetkých vrstiev, ktoré ešte vyvážujú elementov hmotných až po príklad. Tá sattva, ako je, s nej vzniká zmysly z dôvodu práve, že umožňujú to poznanie, tak považované za sattvické, a to zase od najjemnejšie neprejavené potenciálne formy až po najhlubší prejav, čo je fyzický ucho spojené s krokom éteru, pokožka z dúhu, pokožka oheň a vodami zem. Patrí sa na mysel práve tiež z tohto dôvodu, že umožňuje poznanie, že vlastne vďaka nej je možné poznanie. Má tie štyri funkcie. Je to tá pochybujúca, nerozhodná, áno, nie, to je manas. Potom poznávajúca, analytická, buddhy. Opäť je tam ego, to je spotvrdzujúca samysa a vyhodnúcujúca, porovnávajúca s predchádzajúcimi staršími poznatkami, číta. Ego je prítomné stále z tých štyroch a tie sa striedajú podľa okolností, čo práve čo vnímame, tak prebujeme, to sa väčšinou všetko zdravujeme. Najskôr nevieme, čo pozná, analyzujeme a vyhodnúcujeme. V plnom rajasu vzniknú potom 5 orgánov konania. Oni sú síce akože v sattve, ale sú to tým, že sú konania, tak je tam vplyv toho rajasu na to. Ale kreslia sa rajasu pod sattvou, ale sami od sebe by nemohli, lebo to je vlastne to konanie. Tam je ústa zase s éterom, ruka, vzduch, noha, oheň, pohľadné orgány, voda, vylučovacie zem. Patrí sem aj prána, ktorá zabezpečuje všetok pohyb tela. Tých je 25 druhov. A z tamasu vzniká tých 5 elementov, éter, vzduch, voda, oheň, zem. A k ním prislúchajúce prejavy orgánov, to je zvuk, dotyk, zrak, chuť, čuch. Ešte k tomu, tam zase v tých duchovných praktikách rôznych určite ste počuli, že sa snaží to ego akože sa zničiť, ho jedniť, ho potlačiť nejakým spôsobom. To vzniká z dôvodu, aspoň si myslím tak, že na úrovni prakrty ešte v tej najvyššej, ešte keď je to len tu, tak sú buny v úplne rovnováhe a nedochádza k stvoreniu. Vlastne. Až vplyvom ega sa dochádza k vychýleniu z rovnováhy a k stvoreniu hmotného vesmíre a tým pádom následne už po tom karmickým zákonom, čo je vlastne zákon akcie, reakcie, sa dostávame do toho kolobehu zrodení. A to je vlastne ten hlavný dôvod toho transfordovania toho ega, len zase chyba taká začiatočnícka, že niekto to chce hneď ako prvé v podstate robiť. A tam treba to postupno, lebo tam vlastne vznikajú tie duševné poruchy, dajme tomu, z toho, že človek stratí tú spolupatričnosť, že vlastne má s tým egom práve tam ešte väčšiu problém. A ego, keďže bolo stvorené, tak má nejaký zmysel samozrejme. A má za úlohu držať spolupatrične bunky tela, lebo vlastne tie sú sa samostatné, všetko obsahujú určite, aby to telo
držalo pokope, to ego drží pokope a drží, vytvára aj dobrú imunitu v podstate voči tým vonkajším vplyvom, duševným aj fyzickým. Čo sa dá napríklad niekedy práve aj pri, využiť pri veľmi takých aj ťažkých chorobách, práve napríklad pri rakovine alebo pri takých, kde práve tá sila tej individualizácie sa využije na prinavrátenie tých buniek, ktoré sa odpútali od organizmu, zase napríklad že želaním si, aby sa tie bunky vrátili späť k telu a spolupracovali opäť s ním, nie s ním, aby pomohli k tomu samoliečeniu tela. Lebo nie je dobre si teda želať v týchto, na tejto akoby duchovnej úrovni niečo, že aby som nebol chorý. Tam nesmí byť to nebo, to ten záhod má byť pozitívne, čiže toto s tým sa ako mysle nevie vysporiadať, tak ale to teda bolo ťažšie ako tými pozitívnymi. Ešte k tomu, ešte to asi tie kárne trošku počkej. Ako som povedal, pokiaľ my sa napríklad začneme okamžite s tým stvorením niečomu prichutávať rôzne, s tými prejavmi, či už je to aj k situáciám alebo k veciam, alebo aj po vzťahu, to stačí aj reakcia na niekoho a hneď vzniká vlastne podľa toho termického zákona tá karmická záťaž, ktorá nás núti znovu zrodeniu, aby bude spolupracovať alebo situácia znova konfrontovaná väčšinou z opačnej strany, teda, že až dovtedy, kým sa od tej situácie v podstate nie odpútame a potom prestaneme túžiť a tak, a aby sme si nevytvorili ďalšiu reakciu. To znamená, že to prakticky vlastne nie je možné ukončiť, lebo to už by si nejaká aspoň minimálna reakcia. Lebo tam nemôžu vzniknúť ani pozitívne reakcie. Lebo pokiaľ človek by chcel dosiahnuť akoby oslobodenie z toho života, nemôže mať, musí mať nulovú bilanciu tých akcií. Čiže ani dobré, ani nič nemôže mať. Na to vlastne sa skoro nedá. Dá sa to jedine v podstate, či už dajme tomu jedna to tam yoga, bhakti yoga, dajme tomu, alebo rôzne tie tantrické, kde len v podstate by sa to dalo nazvať. Keď začneme túžiť po návrate Bohu až do takej miery, že nič iné už nechceme, tak to nám zastaví tú karmu. Neodstráni, zastaví ju a umožní nám oslobodenie. Pokiaľ by sme znova ešte nejakú túžbu znova spravili, tak pokračujeme v tej zastavenej karme ďalej. Tak sa to dá vysvetliť. Čiže bez toho sa toho nedá prakticky. Nedá to, že si poviem takto iba, že na mentálnej rovni, že pohľadu mi na tom teda nezáleží a som oslobodený, že nejde. V tom hinduizme sa opisuje to stvorenie od tenhle smeru tak akoby, hej, opisnejšie, že on tam teda toho Boha opisujú ako človeka. Z dôvodu ten tvár, teda akože, že Višnu, alebo čo je ako postava človeka, že ľahšie sa nám verí Boha, ktorý je v tejto forme, ako veľmi abstraktný, keby bol, hej, keby si predstavuje ako nejakú energiu a neviem čo. A to je z toho dôvodu, nie, že by on teda naozaj bol taký, ale že ten Višnu, no to stvorenie sa opisuje tak, že Višnu je vlastne opäť v tej dokonalej rovnováhe, nehmotný, nehybný, neprejavený. To je vlastne v tej forme akoby tej Puruši. Višnu leží podľa toho hinduizmu na tzv. Oceáne príčin, ktorý oddeluje duchovný a materiálny vesmír od seba. Prvá bytosť, ktorá je stvorená s neho, je ten Brahma. Ten je vytvorený len čisto z tej inteligencie a
nemá teda tiež hmotné telo, niečo tiež nie je takto. A on je povermaný ako stvoriteľ všetkého hmotného vesmíru. Ten Višnu nie, on stvoril iba neho, on je vlastne ako len tiež ten pozorovateľ. Brahma vlastne dostal ako informáciu práve tie vedy od Višnu. To bol ako ten návod, ako žiť, aby bol možný návrat k nemu späť. A tie vedy potom tí, ako sa volajú, Rishiovia, tie osvietené bytosti potom v tej meditácii im boli zjavené. Samotné stvorenie podľa nich, teda hinduizmu, je prebieha tak, že tá oddelená časť Boha, tá energia, v podstate, keď ste predstavili, nejaká gulôčka, prach, ide. A ako prvé ide vždycky sa obaliť tým egom, aby sa mohlo individualizovať od všetkého. Ako ďalšia vrstva je už potom ten prvok éteru, aby vznikol priestor na tvorenie všetkých ostatných vecí, lebo vlastne ten éter tvorí ten priestor pre vôbec, aby sa to mohlo prejaviť. Bez neho by sa to nemohlo nikdy prejaviť. Nič. Čiže v tom priestore sa potom prejavujú ďalšie tie jednotlivé elementy, ako je teda duch, ako hmotnejší, až tak, až po zem, ktorý je už potom najťažší. Tieto tým, ako sa, ako prechádza tým elementom teda éteru, tak tam vznikne zmyslový orgán, toho vznikne sluch. Vlastne, lebo to je potenciál, ktorý vlastne zvuk je vlastne nehmotný, neviditeľný, necítiteľný, je to len vlastne vibrácia, frekvencia. Ďalej prechádza teda tým elementom vzduchu, kde sa vytvorí orgán hmatu, ďalej elementom ohňa, zraku, elementom vody, orgán chuti a posledná najmotnejší zem, čuch. Všetko prejavené vo vesmíre je stvorené z týchto 5 elementov v tom rôznom pomere ako. Tieto elementy tvoria fyzické telo ako 3 dovolené, vlastne spája sa tomu motivu svojich vlastností. A gumy tvoria zase duševný potenciál tej bytosti. Zase podľa toho pomeru rôzneho. Tam sa ešte sa hovorí, ešte z toho hinduistického, že typ niekto tak, že chce ako dôkaz, že Boha vidieť, alebo takéto veci, tak predstav, že aký je vlastne teda veľký, sa hovorí, že vlastne všetky vesmíry, nielen náš, ale všetko vznikne pri jeho výdychu. Všetko je stvorené jeho výdychu a zaniká včetne toho stvoriteľa Brahmu pri nádychu, čiže jeden výdych trvá koľko miliardy rokov, jeden výdych. A čiže z toho vytvoľného vidíte, nie je možné vidieť, takže v takomto smere. A teraz je vlastne tá doba výdychu a tým vlastne sa vysvetľuje to, že vesmír stále expanduje ešte stále do tej väčšej, do toho väčšieho rozmeru. A zase tým nádychom všetko zaniká. Tak to vysvetľujú teda. No, ešte by som chcel potom prakrti človeka, to je vlastne to individuálne prakrti, ktoré je zase stvorené z tých istých 5 elementov a tých istých kvalít, gumy, ako aj celý vesmír. Zase tých 5 živov sa prejavuje ako tá tridoša, to ako už pravili zase váta, doša je z éteru vzduchu, je to zase najsilnejší princíp, zase ktorý vytvára priestor pre tie ostatné funkcie. A zabezpečuje pohyb v celom tele, zase ako klbo až po myšlienky a zase oheň, voda, ako pita doša, zase premena jedného druhu energie na jemnejšiu formu, zase od jedla po myšlienky, voda, zem, ako kafa, zaša, slis, hmotný prejav organizmu. Ani tá tri doša sa nemôže vnímať oddelenie, zase to spojené a opäť viem citovať vzoru, to bol
Pálta pomáhá hovoriť ohni pity a kapha tento oheň drží pod kontrolou. Čiže všetky tri sú potrebné a udržiavajú sa, aby by sa potom si nimi chybujeme v rovnováhe. A tak ako človek zrkadlí celý ten mikrokozmos sám sebe a tým vlastne pochopí, ak pochopí seba, pochopí celý vesmír, ako funguje. A už úplne na záver, ako väčšina náš tých západných ľudí hľadá vždy ten zmysel života, šťastie alebo niekde mimo seba. A začali sme už pri tom tak ďaleko, že už nevidíme ani seba. Nie, že ešte tie veci, ktoré furt hľadáme. Ale veda nás vlastne učí zastaviť sa, obrátiť sa späť a hľadať odpovede v nás sami. Ďakujem vám všetkým, ako aj učiteľom za pomoc na tejto ceste. Ak sa chce niekto spýtať niečo, ešte samozrejme, skúsiť to odpovedať. Ja sa chcem spýtať, že si hovoril, že sa nedá tá karma nejako zastaviť. Zastaviť, áno, ale vynegovať. Išlo by, len to je... To považuje, že to v podstate až skoro naozaj nie je možné, lebo už minimálne niečím, ktorý človek aj nič nekonal, tak už aj nechtiac príde nejakom konektným volupie, tak nejaké mikroorganizmy, niečo vždycky vytvorí nejaký následnejším spôsobom. Chcem sa ťa spýtať, že aký si sa ty dočítal, lebo sa hovorí o tom, že si ju vieš vykorigovať, keď sa pomáš do vody Gangy. No, len... A čo, a už by nebola? Akože nikdy... No nie, že si ju... Svieš, ako jo. Zmieš si ju a že to by si mal... Čo si mal doteraz. Áno, čo si mal doteraz a vlastne musíš sa snažiť, aby si ty, ja neviem, keď máš čierne vodíky, aby si robila nejaké tie červené vodíky a... No, len vtedy si vznikne tá pozitívna, zase tak. Len aj to, či môžem, aj to ťa domúdiť s rodinou, len budeš mať pozitívne. Zrovna, no, je to lepšie, ja sa niekto prípadalo, lebo ja mám rada, neprezentujem ju ani pri pacientov, lebo ľudia väčšinou toho nerozumejú, mám rada túto filozofiu, ale od teba by to vyšlo také negatívne, že neviem s tou karmou nič robiť. No vie, ale nevieš dojsť až do toho ukončenia v podstate svojim konaním. Pokiaľ človek normálne žije, tak vždy vytvára. Už minimálne, to stačí, že to niekto prevažne na sebe, aj vieš, že nemáš reakciu. Ja by som do toho možná vstúpil, tak ako Govind to vysvetľuje. U nás, Európa, Slovensko, Česko, sa karma považuje ako odplata. Takže a karma v tých vedeckých termínoch neznamená len odplata, ale dôsledky čohokoľvek. Dobrý čin, dobrá karma, špatný čin, špatná karma, ale tá odozva tu je vždy. Tak toto asi myslel Luboš, že tá odozva čokoľvek urobíme, bude to mať nejaký následok, ale nemusí byť špatný. Nie, no veď pravda, nie. Áno. Je to tak, neviem, možno to iba mne tak spomínko, že skôr by to prišlo také pesimistice, že neviem s tým nič urobiť. Že tam človek akoby zastaví cyklus znovu zrozumieť. Áno. Asi mu to, že... Áno, áno. Ajurveda? To je hinduizmu, ne, aby zastavili. No jasne, tam je to, čo ten človek teda predovšetkým musí chcieť byť osvietený, aby sme zrodení. Čiže stále, ja to viem tak, že inteligencia nám káže robiť to, alebo mala, pokiaľ sme v harmonii, robiť to dobre, tak zjednodušený, keď som to niekomu vysvetloval. A to falošné ego nám vysvetluje tak, jak moji pacienti, alebo naši pacienti si povedia, že poviem, že ste chorí, zmente niečo na svojej strave, a on mi povie, ale ja si myslím, že ja sa stravujem zdravo. A ja si tak niekedy v duchu, niekedy nahlas poviem, tak prečo
rodina v ambulanci sedí. No, to říkal Pavel, ne, to je jako to není pesimistické, to je vlastně ten mimo člověka, hej, ako by se zrodil znova, znova, hej, až přijde do stavu, potom vlastně ty, čo už jsou, čo mají v podstatě buď len dobré karmické a minimum, to jsou už potom ty důvodovia, hej, a oni dojdou k tomu, nakonec tým, na tom určitě, ako to má zmysel, to robí dobré, to vás má. A jo, já jsem to tam uniklo, Takže kdo četl rychle šípky, tak Mirek už je to takový guruel, takže ten modrý život, když povedeme, jako budeme dělat dobré skutky, tak skutky. Jasně, ano. To tě dovedět aj tak k tomu, vlastně, ale o to vždycky tak se, hej. Někdo požádá to nezajímá a je to úplně v poriadku, to je vlastně v tom životě, je potěl tam, on tak ďalším od toho začne. Ajurveda rozeznává tři možnosti práce s karmou. První možnost je zaplatit. Druhá možnost je změnit ji v dobro. Když už já svojí chybou jsem si narazil zadek, tak vymyslím polštářky pro ostatní, když budou padat na zadek, ať si mě natlučil zadek. Tak. To je poučení, jestli je to formy poštářku nebo knížky nebo něčeho takového. To je druhá forma práce s karmou. A třetí forma je transmutace. Změnit ji na ten žádoucí účinek, na tu žádoucí formu. A to je neplatit za špatné činy. No, tak to se pak budeme učit za něco později. To znamená, že nebávat. Tak úplně ideální je dobré skutky dělat dobrou odezvu, pak nemusíme za nic platit, ale pak existují i prostředky, procedury, jak očistit již spáchanou špatnost. No, o něco později, to jsou meditační techniky a s tím související určité postoje nebo vztahy. Nejčastěji tam bude láska zamontovaná do toho, ale nemyslím jenom lásku milostnou, láska obecná, my máme tu lásku, pro lásku jedno slovo. Hej, ano. Nie, na někoho konkrétně to svět. Ano, a takový znak poznání je, když už jsme osvobozeni od karmy, když už pro nás na světě neexistuje zlo, ani dobro, ani zlo, čili neexistuje tu pnutí, to ego, má, jakmile člověk vezme na sebe tu formu pěti prvků, začne být individualitou a tam začnou ty akce pomocí rajas a pnutí. Udělám chybu napravo, tak mě to bude šponovat na levo. Udělám příliš chybu na levo, pak mě to bude šponovat a to jsou ty odezvy, to jsou ty akce, čili karmy. A když už budu žít tak správně, že už mi nic nepotřebuje nakopávat, ani zprava, ani zleva, pak jsem v té rovnováze. A to je vlastně to... To nepripoutávání se k tým věcím. Ano, vlastně. Ano. Nepřipoutávání, nepripoutávání. Je taková harmonie. Ťažko se to vysvětluje. Jsou ještě další věci. Věře, kde končí. Tak je to, až jako jsem rád, když už tady nemám tej vody, když chcem napít, aby něčo, tak se to robí, že vlastně se to jako prvé obetuje právě tomu Bohu. A vtedy jedině vznikne. Tak, to už jsem nechtěl tam všechno. Ako Pavel povedal, no. To len část toho povedal. Jeden trochu kritiku, mě tato část velmi zaujímá, ale ju neprezentujem, lebo většinou no, to tedy staneš nějakým exotom. No, já to můžu už si, tak mám čile do toho. Také hodiny, také si potom povedli u věře, že... Tam si třeba, ale... To třeba vždy tak, ako jsem tam, tak nevím, že to napísané tam, ale nemusím to povedať, tak primeraně vždycky tomu člověku, tak někomu se to vůbec možná nedá, nevím, naznačit, že to tam je. To už zase, ještě to jsem vlastně na začátku, že vlastně západná medicína pracuje hlavně s tou hlavou, teda opravdu polovu těla alebo mozgu, tie šamanské prírodné, tie opačné, hej, zase. Ale Ayurveda by využíva rovnováhu oboch. To je mozgovou medicínu.
dobrá.